Štartuje česká dvojica so štartovým číslom 5 Zuzana Ivánková Čiras, po nich sa pripraví Radek Škodík Dynamit, ďalej Moldovan Hrvolová Jachimová Hromská Brezovanová. Jazdkyňa v cieli druhej fázy bez trestných bodov v čase 33,21. Clear both phases and the second phase in time 33.21. Next to Teraz za ňou, poď teraz predsváľaj za ňou. A kopni do ňoho, nech predsváľa rýchlo okolo. Dopredu, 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 poďme. Tak, pochváľo. Sa k nemu pridať, áno? Nech stále hľad okolo toho ťaží, musí sa pridať, to je hovorí. Musí podať teba, nie viac. Dvojka niekde tam som videla. Peter Kopecký za Abramovičom cieli prvej fázy so 4 trestnými bodmi v čase 50,97. Result for Peter Kopecký 4 penalties in first phase in time 50.97. Doprava 209 AB, 10 zelený, 11 tento, 12 krása. Ďakujem. Idem so Satanom, čo kaká po Budapeste. Zastav. Nie kaká vchodu. No. Ale hej. Pekne 6 pasuje, jedna rada, druhá a jedna dlavika zase. Preteklia dvakrát. Ne, tu sú sa tu len. Esto. A je to, aby sme boli teraz predať. No, čisto išiel Bubák do šaty a sme mali také tie, ktoré bolo, že 4 so Šulekom a Spolačom.